Krásny deň prajem všetkým, ktorí sa dnes pozeráte v rozhovoroch s vami a pre vás sa rozprávam s Guyom Barringtonom, ktorý sa venuje už viac ako 30 rokov tanečnej ceste. Hi everybody, I am here to interview Guy Barrington today, who is more than 30 years dedicated to hard part dance. Pre tých z vás, ktorí ma ešte nepoznáte alebo vidíte poprvýkrát, volám sa Jana Portugál a som autorka 3 projektov Rodinka výnimočných, Záhradné domčeky a Oslobod svoju myseľ. Let me introduce myself for those who doesn't know me yet. My name is Jana Portugál and I am author of 3 projects, The Extraordinary Family, Garden Houses and Free Your Mind. Svojím osobným životným príbehom, ale aj sériou rozhovorov s vami a pre vás chcem všetkých inšpirovať k viere, že zázraky sa stávajú, ak máme odvahu uveriť, vydať sa na cestu poznania a ísť do akcie. With my personal story, I would like to, and also with the series of the interviews, I would like to broadcast that I broadcast to my YouTube channel. I would like to inspire you that miracles happens if we have the courage to believe in it, embark on the journey of knowledge and also do the necessary action. Verím, že aj tento rozhovor o vedomých vzťahoch a extatickom tanci bude pre vás inšpiráciou ísť do akcie a naozaj zmeniť to, čo vám vo svojich vzťahoch nevyhovuje. I hope that even this interview with Guy about conscious relationships will be kind of inspiration for you to take actions and change what you don't like in your current relationship. Hello, Guy. I'm happy to see you today. Hi, very nice to be here. Hi, Guy. You know, maybe at the beginning, I would like to start if you could say something about yourself and your journey to the ecstatic dance, to the journey of dancing part, hard dancing part. Ahojte všetci, vítam ťa, Guy, že si tu dneska. Možno na začiatok by bolo super, keby si sa možno predstavil, čo ťa vlastne privádza na cestu k extatickému tancovaniu alebo ceste tanečného srdca. Thank you. So I've been dancing my whole life. Ja som tancoval celý môj život. And I realized quite early on how powerful it is in the process of moving emotion through your experience. A veľmi rýchlo som si uvedomil, aké veľmi mocné môže byť zažívanie skúseností prostredníctvom tanca. So I've also studied many other paths, shamanism, tantra, meditation. A študoval som tiež veľmi mnoho najrôznejších smerov, ako šamanizmus, tantra. But what I discover is on the dance floor, you can weave everything together, all the different dimensions of us together. A to, čo som objavil počas svojho života je, že na tanečnom parkete môžeš všetko toto krásne prepojiť. So as a creative process, through dance, you can manifest pretty much anything you like in your life. Takže v podstate na tanečnom parkete je to veľmi kreatívny proces, počas ktorého môžeš manifestovať čokoľvek, čo chceš vo svojom živote. From a health process, just to really be fully in your body, awaken your sensuality and your senses. A čo sa týka toho zdravotného hľadiska, je veľmi dôležité byť plne vo svojom tele a vlastne vo svojich zmysloch. And then the beauty of connection, the relationship that occurs on the dance floor, which then extends out into the life. A samozrejme potom to so sebou prináša ešte aj tú nádheru, to prepojenie, keď si na tanečnom parkete s tým celým životom. So in the culture, what I noticed was that most of the culture is based on an image, a projection of a certain image of self. A to, čo som si uvedomil v mnohých kultúrach, že žijeme, kedy vlastne projektujeme nejaký obraz toho samých seba, ako žijeme. So a little experiment you can do on the dance floor is to dance with your eyes closed and really open up your feeling connection with the people in the space. A to, čo môžeš počas tanca urobiť je, že vlastne si na chvíľu zatvoríš oči a naozaj sa naladíš na to pole a pocítiš alebo precítiš tých ľudí a prepojenie s nimi.
So instead of connecting through the image, through the story, through the past, you connect through the feelings and sensitivity. A namiesto toho, aby si sa vlastne nalaďoval na tých ľudí cez nejaké príbehy, cez nejakú minulosť, to, čo o nich vieš, tak sa nalaďuješ na tých ľudí na tanečnom parkete cez svoje zmysly. So for me personally, it's helped me really relax in my body, in my emotion, and in connection with pretty much all people. Čiže pre mňa je to naozaj o tom, ako sa uvoľním do svojho tela a ako vlastne sa prepojím s ostatnými ľuďmi a so svojím telom. So I created a process called the Dancing Heart Path. A vlastne vďaka tejto mojej ceste som vytvoril vlastne projekt, ktorý volám, že Cesta tancujúceho srdca. Which remaps our evolutionary journey from infant into adulthood. Ktorá vlastne, jak sa to povie? The evolutionary journey. Ktorá vlastne je takou ako keby evolúciou od narodenia až po dospelosť, alebo cestou tanečného srdca, kde vlastne si prechádzame od narodenia až po dospelosť. And through this dance process, you re-imprint the messages that may have been missing in the past. A cez tento tanečný proces alebo cez túto cestu vlastne skutočne dávaš nové otlačky do svojho pola. So you might begin with like feeling safe in the body, safe in your own skin. Môžeš začať cítiť pocity, že sa cítiš dobre vo svojom tele, že sa cítiš bezpečne vo svojom tele, vo svojej koži. That's like the early stages of our development. The dependency phase is all about safety and protection. A toto je napríklad tá prvá fáza toho všetkého, tej cesty tanečného srdca, kedy tá prvá fáza, tá detská fáza je o tom, že je to naozaj o tom pocite bezpečia alebo o tej závislosti na niekom. And then as we start to awaken will with the toddler, we start the great adventure of life. We go and explore the world. A potom, ako sa stávame vlastne tým malým batolaťom, ktoré začne chodiť, tak vlastne začíname objavovať život a začíname sa osamostatňovať. So part of this exploration is all to do with the interaction. That's where it's really important to become like very skilled in relationship. A vlastne časť tohto vývoja je práve dôležitá v tom, že máme nejaké vzťahy, nadväzujeme nejaké vzťahy a práve preto je dôležité spôsob, akým nadväzujeme vzťahy. Then another stage of our evolutionary journey is the awakening or reawakening of imagination. Ďalšou fázou je práve to prebudenie našej imaginácie alebo predstavivosti. It's like in childhood was the practice ground, you know, with the fairies and the dragons and the magical places. We're practicing our imagination. Tak ako na ihrisku, ako deti sme vlastne sedeli na ihrisku a praktizovali tú našu predstavivosť, hrali sme sa na víly, na drakov a naozaj cvičili si tú svoju predstavivosť. So the Aborigines call the imagination the dream time. What was the Aborigines in Australia call imagination the dream time. Aha, takže nejaký národ v Austrálii volá toto, že snívanie počas dňa. And this is where we give birth to creation through the dream. A toto je práve, kde sa narodí to, že tvoríme cez ten proces tvorenia. So on the dance floor, what I've discovered and created is how to bring the dream into the body and to manifest in the world. A to, čo som ja na tanečnom parkete objavil, bolo, ako vlastne tvoriť tie naše sny, tak aby sme ich priniesli vlastne do tejto reality a naozaj sa zhmotnili. So Gandhi once said, be the peace that you want to see in the world. Gandhi raz povedal, aby ste boli tým mierom, ktorý chcete vidieť vo svete. So through our dance, we want to be the vision that we want to bring to the world. We want to be it. A cez tanečnú cestu vlastne my sa stávame tou víziou, ktorú chceme priniesť do tohto sveta. So instead of living as this very small image, we live as this huge vision full of energy manifesting through the body.
A namiesto toho, aby sme žili nejaký malý príbeh, nejakú malú časť nás, tak my sa ponárame v tej tanečnej ceste do tej veľkej vízie, do toho veľkého obrazu toho, kým chceme byť a čo chceme priniesť do tohto sveta. So just to give a short list of some things I find essential, which we can realize through the dance. A možno dať vám nejaký krátky zoznam toho, čo je pre mňa veľmi dôležité. So we get to develop our emotional range, our capacity for expression. Čiže poprvé to bude, že vlastne si rozvinieme našu kapacitu vytvárať vzťahy. We feel the confidence and power and energy in our body. Pocítime silu a moc a dôveru v naše telo. And then deliberately, on purpose, we open up to vision and inspiration. A práve tým nakoniec sa vlastne otvoríme vízii a inšpirácii. And the beauty of this is we work together as a tribe, as a human community on the dance floor. A čo je na tom najkrajšie je, že vlastne pracujeme na tanečnom parkete ako celok, ako kmeň spoločne. So there is so much suffering in the world based on this idea of aloneness and separation. Pretože vo svete je príliš veľa opustenosti a samoty, práve ktorá vychádza z toho presvedčenia, že sme opustení a sami. So as we get more skilled in relationship, we get more skilled in our level of connection, intimacy, and closeness to each other. Ak dokážeme teda lepšie vytvárať naše vzťahy, tak potom samozrejme dokážeme aj zažívať väčšiu intimitu v našich vzťahoch, byť bližšie jeden druhému a naozaj mať krásne vzťahy. So all of this I'm weaving together in the dance journeys. A toto všetko ja vlastne vkladám do svojich tanečných ciest. Yeah, thank you. Amazing guy. I would like to ask you maybe if you could say something about the ecstatic dance weekend that we are making together in Slovakia for the first time. Well, first of all, I'm very excited to come. OK, ešte preložím pre anglicky nehovoriacich ľudí, takže Gaja som sa spýtala, či by nám mohol ešte niečo bližšie povedať o extatickom tanečnom víkende, ktorý spoločne organizujem poprvýkrát na Slovensku. So we've called this conscious relating, dancing the 5 rites of love. Takže vytvoril som víkend, ktorý sa volá 5 obradov lásky. So about becoming conscious, waking up as our authentic self. A v podstate je to o tom stať sa vedomým a prebudiť sa do tej našej osobnosti, aby sme sa vlastne stali vedomými ľuďmi. And these rites, they're really 5 like laser points of focus that we're really going to explore in depth. A týchto 5 obradov je 5 základných zámerov alebo častí, do ktorých sa budeme spoločne ponárať a objavovať. So in terms of relating or loving, the first area to look at is self. You know, who am I as a being? Takže prvá oblasť, na ktorú sa pozrieme, je práve ten vzťah k sebe, vzťah lásky k sebe. Kto som vlastne ja? And the second level is in twos. Who are you? You know, how are we together? How do we co-create relationship? Druhá oblasť je potom vo vzťahu k iným. A síce, kto sme my, keď spolu nejakým spôsobom komunikujeme a sme v nejakom vzťahu. So the third level is family, community and tribe. A tretia úroveň je práve o rodine, kmeni a vlastne spoločnosti. Fourth level, we're going to exploring our love with nature, the exterior nature and our internal nature. A samozrejme štvrtou úrovňou potom bude náš vzťah k prírode a prírode v nás, vo vnútri nás samotných. And the last level, fifth level, right, is about great mystery, exploring the vastness of the unknown. A poslednou úrovňou je samozrejme to veľké tajomstvo. Objavovanie toho nekonečného a úžasného vesmírneho tajomstva vo vzťahu k nám, k sebe samým. So here we start to explore miracles, grace, blessings.
tu potom začíname objavovať práve tie zázraky, požehnanie a všetky tieto úžasné veci. Which from the perspective of great mystery is ordinary. Keď sa ale na to pozrieme z perspektívy úžasné toho obrovského tajomstva, tak je to vlastne niečo úplne obyčajné. So we're really giving ourselves permission to raise our consciousness and raise our energy. Takže týmto tanečným víkendom vlastne si dávame povolenie, aby sme zvyšovali svoju energiu a aby sme zvyšovali svoje vedomie. And relaxing in that deep place of love where we feel unity between us and between all of life. A podstatou je, že zostaneme vlastne prepojení alebo ľahneme si, spočinieme do toho pocitu jednoty so všetkým, aj so sebou, aj s vesmírom. So during our weekend together, we're going to explore some of the challenges that are in the way of these connections. A počas tohto víkendu samozrejme budeme objavovať aj nejaké tie výzvy, ktoré nám v tých vzťahoch bránia. We're going to go on a big adventure, opening ourselves up, deepening into our embodiment and opening in trust to life. Čiže budeme naozaj sa ponárať do svojho tela, stelesňovať všetko, čo v ňom je a ešte viac sa ponárať do tej dôvery v život. So we're going to live together for a weekend. So we have the tribal experience, eating, sleeping in the same area. So we're going to have that beautiful tribal connection. A počas víkendu si tiež zažijete úžasné prepojenie s kmeňom, s tými ľuďmi, ktorí tam budú, pretože budeme mať spoločné jedenie, spoločné spanie, budeme mať spoločné tancovanie, nádherné prostredie, v ktorom sa budeme nachádzať. And my deep wish for all of us is that we can transform ourselves and deepen our celebration with the life. A môjim veľkým prianím a želaním je, aby sme sa všetci hlbšie ponorili vlastne do toho života, do tej dôvery v život a vlastne dokázali oslavovať život. I have some really beautiful music to share with you. From very simple exercises, we're going to have a fantastic time together. Mám samozrejme, alebo prichystal som si pre vás veľmi skvelú, úžasnú hudbu, nejaké cvičenia a uvidíte, že sa budeme spoločne skutočne veľmi baviť. Okay, so maybe I would just add up that the weekend will be end of July and it will be very close to Bratislava in direction to Tanec, only 30 minutes away. And it's called in Lesná záhrada, which is really nice farm, which is open for you for this weekend. You can also swim up there if you like. There is swimming pool, natural one, of course. And if the weather is good, we can be also outside. Takže pre všetkých tých z vás, ja možno na záver by som ešte teda dodala, že bude sa táto akcia Vedomé vzťahy, 5 obradov lásky sa bude konať posledný júlový víkend v mieste, ktoré sa volá Farma Lesná záhrada blízko Bratislavy, asi nejakých 30 minút od Bratislavy smerom na Senec. Všetky informácie samozrejme dáme dole pod toto video. All the information to register we will put down below the video so everybody can have a look and see more information what they need. Wonderful. Really excited to come. Teším sa, nádhera. Úplne sa teším, že sa uvidíme. Okay, guys, so thank you very much for this lovely interview that we have done together. And I'm really looking forward to see you soon on this weekend together. Takže všetci ešte raz ďakujem, guys, že si prišiel do týchto rozhovorov a naozaj sa veľmi teším, že vás tam uvidím na tejto akcii, ktorá naozaj vám zmení život. Thank you. Thank you very much. Bye.